som súčasťou redakčnej rady časopisu Hmota. Venujem sa poézii a dnes vám prečítam moje tri básne. Na to sa viaže otázka, akú báseň som napísala ako prvú. Ale to siaha ešte do čias môjho detstva, tak si nepamätám. Avšak viem, že bola napísaná na zemi. A aká je moja obľúbená kniha, tak tých mám veľa. Avšak najobľúbenejšie stránky sú tie, ktoré boli napísané s potrebou byť napísané. Prvá báseň, ktorú vám prečítam, má názov Z úcty Aspergillus a Aspergillus môžeme preložiť ako pleseň. Snívam o tebe, nebesa. Snívam o tvojich rukách, nebesa. Vráť sa, Aspergillus, čistota nebeská. V noci ma hreje, predstava kráča ti jazykom po stehnách, kde kolíska nádeje zostáva, alež lež by to vábenie, lež by tie prsty skrútené porazili tú súžbu. Nočné trápenie. Zažltnutá márnivá, trízniš ma pohľadom. Ty potvora vábivá, v mojom tele mladom útechu si našla. A tak byť či nebyť hadom, keď jazyk jeden spásla. Podvečer. Tak ako ju poznám, boskáva ma a skúša. Padá mi k nohám. Prebila v tebe tá zasmrdlá duša? Pohľadom vábivým, bela se oči. S dotykom dávivým, očo si belasím, básni mi o sebe. Telo si obiesím na háčik nádeje. Obeta. V raji mi šepká, v pekle už slubuje. Míri sa tá čertová štetka. Plazí sa, dávi sa a zuby štrbuje. Na kolenách prosím. Predtým, než sa zaslepeným čistotou rozum zastaví, naplň plesen tie vábivé predstavy. Kolena krvavé, oddané predstave zhniť zaživa. Z úcty Aspergillus. Druhá báseň, ktorú vám prečítam, má názov Vyhnuté moruše. Vyhnuté moruše a tvoje sveté pery. Vyhnuté moruše cez prsty ľudskej zvery. Vyhnuté moruše, moru za morfáci, bez duše moruše a v zákope ležiaci darepáci. Duše bez moruše, k tvojim rukám sa driapem, v kolíske čakajúc na telo. Opeľaj mňa, potichu sám zjapem, šepkám celkom po tebe. Hníjúce tela v zákope, romantický súzvuk, hlad, hniloba, víno. Zákope hnila v telúce, v nadpozemských podobách a ich orgány stále horúce, hlasivky už o vyšších moje polohách, kričím celkom po tebe. Už mi odpovedz, konečne som sám. Zima trúhla hlasom slepý cínový vojak. Ležím celkom na tebe. Pýtam sa. Koľko hriechov prešlo cez tvoje telo? Koľkých hriešnikov držali tvoje prsty? A tie nevinné tváre nebohých mužov po vojne, životom zneužité, po smrti našli radosti. Tvojich rúk a jazykom zapletenom zlosti. Medzi krídla anielov zviazaných túžbou tvoje zvrhlosti. Bez lásky pomilované. Duše v budúcom živote. Neviniatka s čiernou páskou cez pesti. A ty si tie tela bez ty tu stískala v ukrutnej radosti z nahoty padlých vojakov. A šepkáš. Vo vojne sa lásku opíja po smrti. Vo vojne sa ženy milujú zo smrti. Ach, posmrtné slabosti. Vo vojne sa hnilé tela stávajú konečnou obeťou radosti. Poslednú báseň, ktorú vám prečítam, vznikla z výčitky vraždy jedného chrobáka. Nemá názov. Ale namiesto názvu si môžete predstaviť čierneho chrobáka. V kapsičke si nesiem chrobáka. Chrobáka, čo na poli som zahlušil. Posledný výdych jeho na malebnom panciriku hromadil. A slnce v tme sa zimní vrelo. Ja vdýchol som mu večnosť. Nebo sa malbo stalo smelo. Svedomie, tá nebeská márnivosť. Domov pliagu odnášam a v kapsičke chrobáčik. Zhrešil som nebesám, hriešnikov synáčik, dieťa vraha, chrobák vrahov. No v belasej kapsičke len belasa duša bije. Krásne noci. Ahojte, som si
sebou Lisková. Pozdravujem vás všetkých z Košic. Pre Motul pracujem už 2 mesiace. Mojou úlohou je fundraising, čiže zháňanie finančných dotácií a fondov, aby mohla prosperovať a rásť. Píšem 2 roky. Pamätám si ten prvý moment na hodine literatúry, keď vo mne vreli všetky tie emócie a potrebovala som dostať zo seba to, čo cítim. Vtedy som zobrala pero, ani neviem prečo, a začala som písať. A odtedy píšem stále, keď sa neviem vyjadriť, keď neviem zo seba dostať to, čo cítim, alebo čo chcem povedať. Možno to bude, či cítim v mojej tvorbe. Tak, poďme na to. Prúd vedomia. Uponáhľané nohy v nočnej košeli. Zobrazenie pravdy pomocou lží. Zabednené hlavy plné pilín. Udusené vzdychy značenia detí. Prevrátený stôl a nočná lampa. Rozbitá na 32 malých častí. Každá jednému patrí. A či už v noci, pri západe mesiaca, a či v daždi, keď ťahreli diamantové kvapky. Keď si zatváral oči a dýchal. Dýchal dušou, prikrytou tými tichými hlasmi. Na dobrú noc, o 7:30 v noci. Lebo inak by sme si hrdla vykričali. Dobré ráno, dobrý večer a dobrú noc. Presto tu aj dobrý život. Nech odídu a zavrú dvere. Otočia sa a zaklopú znova. A znova a znova, kým neprídem k dverám a nezaklopem naspäť. Uponáhľané nohy v dennej košeli. Zobrazenie klamstva pomocou pravdy. Piliny v zabednených hlavách. Nadšené deti udusené vzdychmi. Nočná lampa a prevrátený stôl. 32 časti, ktoré patrili jednej lampe. Jednému každá patrí. Hore dnom. Prázdne vnútro a studený dotyk. Poďme sa ešte raz. Poďme sa ešte raz hrať na poháriky. Poháriky alkoholu, keď si ich lejeme dole hrdlom. Oni sú nad nami ako hviezdy. Ako tá hračka, ktorú majú deti nad koliskou. Uspí nás. Aby sme sa zobudili v lepší čas. Pripravení na nový deň. Na dobré ráno, dobrý večer a dobrú noc. Niekedy, keď potrebujete niekomu povedať, aký ste, a nestačia na to normálne prirovnania, musíte použiť aj tie nezvyklejšie, by som povedala. Som to však ja. Možno som zbabelectva lajúci ponad údolia hôr. Možno som iná a počítam zrnka poľného maku. Možno som lúzer, lebo nepodlieham predpokladom. Som to však ja. Pripravená čeliť horkosti sladkých slov. Napraviť nespravodlivosť na súdoch. Odbúrať prichádzajúce búrky. Možno vnímam rytmus svojho srdca pomocou hudby. Možno podlamujem kolena osobám, ktoré nekračajú. Možno sa budím do nočnej mori a volám ju snom. Možno snívam o princovi a vyhľadávam idiotov. Som to však ja. Spájam chladné svetlá s hrejivou tmou. Ponáram sa do vzduchu a vidím mráz. Bežím za niečím, čo predo mnou uteká. Možno v sebe dusím zvratky dnešného sveta. Možno padákom odletím odtiaľto do zajtrajška. Možno držím ručiacu sa tmu troma prstami. A možno sa opieram o vzduch a čakám na záťaž. Som to však ja. Stojím tam. Čierna cesta sa mení na sivú. Žiarivé mesto hrá sa na hviezdy ako my. A ja len stojím. Presne taká, aká som. A ešte jedna. Na čo myslíš? Voda života steká po špinavých oknách, diamanty vlastne iba žobráci a ty sa snažíš tváriť, že moje srdce, ktoré som ti dala, má väčšiu cenu ako tam tie veci. Veci, ktorými si zotieraš slzy pýchy. Cennosti minulých generácií. Pre teba už nepotrebné, tak ako ja nepotrebujem svoje srdce. Prázdna, zničené, cigánska hračka bez záruky, obyčajný prostriedok na krátenie chvíľ. Nič výnimočné. Zvyčajne zadarmo pribarené k novinám. Natchniš sa, nabážiš a odhodíš. Na čo vtedy myslíš? Stredobod všetkých básní, téma, o ktorú sa opierajú piesne. To dávno stratené. Niečo, o čom sa dnes len rozpráva. Zabudnutá, stratená ako Atlantida. Pradávna láska. Keď sa duše dotýkajú v slastnom pokušení. Jediná chvíľa, kedy prestáva žiť život pre seba. Chvíľa, malá spomienka. Na to pohľadenie vzrušenia. Všetko ostatné je len pokus o zopakovanie. Pripomeňte si toho, aké to bolo. Alebo snaha o dosiahnutie toho, aké to môže byť. Aké to nikdy nebude. Na čo vtedy myslíš? Tak, tešilo ma. Dovidenia.